Keď nechceš, aby ťa cez Vianoce jeblo, tak si pozri toto video. Sprav si zoznam ľudí, ktorých chceš obdarovať a rovno aj s tipmi na darčeky. Wow. Rieš to už od júna a v decembri sa vyhneš psychickému kolapsu a tornádu v peňaženke. Veci na štedrovečerný stôl a Silvestra daj do jedného zoznamu. Ten je povinnou výbavou, takzvaný must have. Jeden nákup, všetko naraz a zestrelíš dve muchy jednou. Pozri sa, či v rade, niekde vpredu, na punč alebo cigánsku nestojí tvoj kamoš. Pozdrav ho, oslov a začni konverzáciu. Hello. Urýchliš objednávku, pokecáte a vlastne si nikto ani nevšimne, že si sa predbehol. To je networking level Vianoce. Ježiško sa narodil v maštali, takže umyté okná sú fakt to posledné, čo ho trápi. Jedine, koho trápili umyté okná, bol Ded Moroz s jedličkou i samovárom. Ale ten už k nám, chvala Bohu, nechodí. Zatiaľ. A Santa Clausa zaujíma jediné, či je nachystané teplé mliečko a perník. Tlin ten kolač. Takže ich nemusíš mať 32 jak opávia keksov. To platí aj pri šaláte. Tých 10 kg a cisterna kapustnice je fakt veľa. Aj na panelák. A jablko nereš takto, ale takto. Inak tú hviezdičku nebudeš mať nikdy. 23. sledu, jak všetci okolo teba behajú splašení jak prd v gacách. A ty si v kľude dávaš svoj víťazný punč. Ho, ho, ho! Šťastná veselé!